Ďalej pokračujeme prechodmi z falzetu, z otvoreného falzetu do plného hlasu. Skúsime si to na jednom tóne, aby ste vedeli, že čo je vlastne, ako znie falzet a otvorený hlas spolu. Me, mo. Čo je tu dôležité? Na falze dáva menej dychu, na plný hlas sa trošku opriem. Š -š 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 -š. Ďalej artikulácia. Na falze je menšia. Má, na plný hlas si pomôžem širšou artikuláciou. A čo je ešte dôležité, ten hrtán spraví malý k smerom dolu, keď ide do plného hlasu, to je v tzv. svojej kľudovej polohe. A ideálne, keď jemnúčko predsuniem bradu dopredu, ale takže to si ani nikto nevšimne, ukážem aj z profilu. Má, pardon. Mo. Musím to pekne podporiť aj tým výdychovým prúdom. Ideálne Cvište si doma aj pred zrkadlom, aby ste mali prirodzenú artikuláciu, aby ste nerobili niečo v zmysle. Má Hej. Má. -á úplne prirodzene, ako mi pán Božko nadalil fyziognómiu, tak to vlastne aj využívam. Ideme, toto bol jeden tón. Teraz ideme dať dva tóny. Jeden tón vo falzete a dva tóny v plnom hlase. Me i ma Keď už cítim, že je to voľné, môžem ísť vyššie. Mo no. Ukážem z profilu. No. týmto štýlom si môžem prejsť všetky vokály. Má, á, á, á. potom toto bol jeden tón vo falzete, dva v plnom hlase. Pridám tri tóny v plnom hlase. Má, á, á, á. pekne zakončím s výdychom. Má, á, á, á. Teraz pokračujeme. 4 tóny falze, 4 plný hlas. Aktívny falzet musí byť svetlý. Žiadne zatmavovanie. Mô, toto nechcem. Musím ísť na výdychovej vlne. Pretože musím dať len toľko dychu, koľko tie hlasivky ho vedia spracovať. To znamená, že na falzet menej. A na plný hlas sa opriem. Dobre? Mô. kontrolujem si stále aj vzadu krk, všetko by som mala mať voľné, aj hrdlo by som mala mať voľné. Môžem si kombinovať vokály ako chcem. Ideálne je začínať samostatnými vokálmi a keď sme si istí, že nájdeme tú cestu, pokračujeme v kombinácii aj iných vokálov. Teraz zapojíme artikuláciu. Mon, man, men, min, mon, mon, men min mon mon man men min mon mon man men min mon mon man min mon men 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 alebo zam zem zom zem zam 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 toto je cvičenie na vyváženie vokálov v plnom hlase. Má Ma, e, Ma je falzet, na spodnom tone prejdem a už len držím. Me. a uškom si kontrolujem intonáciu aj tú farbu, aby bola prirodzene svetlá, žiadna tmavá. Vždy, keď sa rozospievávam, tak pracujem so svojou farbou, so svojím všetkým, čo mi príroda nadelila. <laughs> Čiže toto, bolo, toto boli prechody z falzetu do plného hlasu.